No to tak, a teraz ty objasni lejkom, jako co ja, že co to točno Airsoft. Ja ti môžem povedať, že len znam, že podobné ako paintball. A ty objasni, že učím všetko rozlíka tak najosnovnejšie. A hej, veľa ľudí čuli za paintball, slabo kto čul za Airsoft. Airsoft to sportsko-taktičné bavisko, veď zase simulíra oružaný zraženia. Rozlík od paintballu, že sa chasnujú 6 mm kuľky, ktorí tvrdí, neplnení sú zo farbu i veľa sú lečejšie od samých paintball kuľkoch. Treba veľa menšia moc pušky, že by vyštrelilo kuľku i nie bez potreby za tým veľkým karnisterom so CO2 gasom, jak to potrebné pri paintballu. Takže pušky realističnejšie vypatrajú, usvedne realističnejšie. Je zvaž identičný kopii pravých oružiach. I a teraz, keď chceš pojsť tak, jak od ja, keď bym chcel pojsť tak, kde je mesta najbližší, kde môžeš ísť na to ty? Je u Veterniku, Action Sport Field, tam ja i počal, i dneška tam treniram. Časom na času Temerinu še organizuje, ale som videl, ťažko ja ste raz ju novým sadze otvorené, som mi nebaž vyprovádzal, že kto to otvoril i točno dze. Baviš i u Ciglani na Petrova Radinu, pravda, že tam častejšie paintball, jak Airsoft, ale som videl, že i Airsoftere. U hlavnom stretnúť sa je s Barzveľo, často ľem, že za väčšinu potrebná sobstvená oprema. Teraz keď si už pri opreme, to tak nejde rozhovorka. Co treba všetko, keď svoju opremu, nejakú osnovnú chceš mať, co všetko ti potrebné i keď je to od príliky treba ukladania. Nemusíš točno povedať, orientácia. Za nejaké osnovné bavisko, prvé potrebné normálna sama replika pušky, munícia, batéria je všetko, co ide zo zňu. I zaščita. Znači, nemôže ani na jedno stretnúť sa, ani na jedno bavisko vojsť bez zaščity za oči. Maska, okuliari, obovязni. Moja druhá preporuka, to nie obovязne, ale še barc preporučuje, maska za lico. Už keď máte okuliari odvojený od masky, vec okreme nošiť i masku za lico. Pohotovo, ty máš to, pohotovo na stretnúcoch, kde še baví blízky uličný borby, tam, kde protivník veľa blížej. Keď sa baví na otvorených terénoch, vec protivník dosť ďalej i rozdalina, pred ktorú sa štreľa veľa väčšia. Tá i sama kuľka, keď vás potrafí, nie tak je strašné. Tam sa nemusí nošiť. I tretia stvar, co veľa nepraktikujú, a po mojim bar zbytné čižmy. Dobrý čižmy, hlboký, da strimajú skočný zglob, najčastejšia povreda na Airsoftu to vykrivenie skočného zgloba. Prebežanie. Hej, prebežanie, pretože terény najčastejšie lesovitý, brehovitý, nebaví sa to na betónu, na šľaky, jak tenis, nebár zmožu u patíkoch. A i keď o to hovoríš, že od príliky si treba ukladania, že byš ty mal svoju osnovnú opremu. Replika dajaké štrzní klasy. Prebač, nemusíš povedať, že keľo košta, ale jak od jeden polovný auto, jaký auto. Replika dajaké štrzní klasy, kolo 200 eur. Znači za dajaký osnovný počátok 300 eur. Treba uložiť. Dobre, i teraz si hovoril, jest rozličný terén, na jakých še baví, dúmam, na co si už spomnul, ale jaký osnovný fajty tých? Hej, je z rozličných typy baviskov. Najosnovnejšie to skirmiš, neviem, ak sa točno vyhvaria. To najčastejšie, keď pôjde sa tak, kde vypajtaše, za rodzený deň, za team building, keď sa pozberať, si budete baviť to scenario. To malý terén so zdajakýma preprekami, najčastejšie sa baví scenario team deathmatch, označí eliminisať pracovnícky tým. Evec, skús vyšší stupeň od skirmiš to CQB, Close Quarter Battles, lebo prevozej blízky uličný borby. Tu takú zväkší terén, veci ľudze účastvujú, najčastejšie sa baví u dajakých zgradoch, to simulíra dať sa také operácie, ktoré povedzme speciálne jedinky vyveršujú. Za skirmiš som nevaral, uniforma absolútne nebytná,
často i za CQB je nebitné, môžete u trenérky i Duxu baviť. A už vyšší stupeň by bol taký MILSIM, Military Simulation, baš simulácia vojnej operácie, kde ešte hľada od účastníkov, že by nošali odrezené farby. Teraz typa dosť často sa baví NATO, Talibani, NATO, Rusia, znači, do NATO spadajú američká kamuflážna šára, francúzska i británska, dok Rusia i povedzme naša vojska by spadali do druhých, lebo je šťastnejšie Talibani, lebo gangstere, lebo... Ty dobijete nejaký scenárii, po ktorých musíte... Scenárii ešte dobije napredok, dobije ešte mapa, dobije ešte zadatky, co ešte má vyveršovať, i vez na sam deň stretnúť sa, še organizátor ešte raz by pripovedať najhlavnejšie točky, co ešte má, to ešte jak rozpodzeľuje, podzeľa ešte do, najčastejšie do dvoch frakcioch, jeske ešte baví s veci frakciami, i vez ešte tým liderové u každej frakcii dodzeľujú zadatky členom, co majú robiť. A ešte vyšší stupeň by bol, to isto my si mali, keď še kopíra dajaká bitka zo sprešlosti. Typa najčastejšie z druhej svetovej vojny, kde še hľada od účastníkov, že by nošeli opremu, ktorá še tedy nošela, repliky, ktoré še tedy chasnovali, to bar zdraho videli. Ale to by bol nejaký najvyšší stupeň MILSIM Airsoft stretnúť sa. I teraz, keď to, keď pojdeš, teraz keď by ja tam pošol na tú osnovnú osnovnú bitku, co nám perše sovitujú to tí, co trimajú toto, co najlepšie sovity na počiatku. Nikda neznímaj okuliary zo slavy. To perše. I to počiatníky barseriš. Pohotov, keď majú skleniany, lebo zavartí okuliary, ktorí nie mrežasty, oni še molhavia. I to, ja neznam, čom ľudze lapia z nejú, da ich očuchajú. To dá co najopasnejšie, co môžu porobiť počas doktírová partia. Za dejaký počiatok nie druhý sovit. Treba fyzičná porichtanosť, ale nie presudne. Jasnami, všelijakých nás jezdí. Dachto, i sportských typoch, i nás to takú zmenie bežíme. Piesto prídu i debeli od 200 kg, ale rušáme še to. Dobre. Kedy to tebe zacikavelo? Či si mal možno skôr prichylnosť bude jakým extrémnym, navolajme extrémnym sportom, bo toto môžeš dajak učišli do takej takej grupy, hej, že, yeah, že to je extrémny zažlený sport. A co tvoja bola môže byť perša, jaké bolo tvoje perše stretnúce s ostým? Či si môže byť išlo skôr na paintball, na dajaký druhý bitky? Okrem toho, že keď sme boli deci tam na Valáde, obično sme ešte bavili s tými puškami. Na borby. S kirbajom. A nikde mi nepricohovali obyčný sporty. Fyzičný už v strednej škole som skoro ani nerobil, keď som ušiel. Fotbal, odbojka, košarka, rukomec, tvarno mi nikde nepricahlo. I da kedy som vožil skate. I vec, som bol pár raz na paintball, ale paintball mi nedáco pricahnul. Môže buď som nebol s pravou ekipu. I pred pár rokami videl som na YouTube, že postojí coška. Co nie paintball, ale sličené. I počal som provádziť, by hľadal ja tú ekipu, da idzeme, ale bar ťažko sostaviť 10-15 ľudov, daž organizujete, da idzete. I prešloho roku mali sme 10 roky od štrednej školy. Školský jeden napísal do grupy, že idze na Airsoft, či da chto sce so s ním. O, reku, idzem ja. Tak som počal i chodziť s ním a i hredal. Každý týdeň, každý víkend še otrimuje kde dajaké stretnúce. Nemôžem baš vypočítovať všetky pre obojazky, ale še namáham da to. Raz, dva raz mešačno da som aktívny. I tak som vošol do Airsoft švetu, veď perši jak renter, vynajmioval opremu. I u februáru toho roku som kúpil i svoju repliku. I veď pomaly zberaš opremu, co si treba. Všetko, co chybí. Hej. A či jazdu u tým sportu môžu byť nejaké zmáhania na vyšším úrovni, že či jazdu nejaké, tak nepoviem, ako co je z reprezentácií u druhých sportov? Je Sojuz, Airsoft Sojuz Srbiji osnovaný. Medzi tým Airsoft ešte nikde nepriznatý jak sport. Ani u Srbiji, ani u Švece, takže nepostojí nejaké zmáhania na nivou državy. Ale ani Airsoft sam nemôže byť nejaké zmahateľné, barže i rekreatívne. Môže byť, ja teraz bolo zmahanie u švidkým streľaniu s Airsoft replikami, vec tam še meralo čas. Abo
jak cvi paintball, je to ti zmahanjac, se baviš 4 na 4 i abo 5 na 5, ali sam tu nisim češko da to bude zmahateljni sport, bo barže to ide rekreacija i druženje i na koncu je nevažno že kto to pobedil. Ja mneš behaš, ne što je. A dobro, teraz počas toho tu naše bešedy ti znímaš. A kedy si sa odlúčil za YouTube kariéru? To som planíral, jak som vošiel do Airsoftu, že bym dať co znímať za početníkoch. Mne jak početníkovi stvarno trebalo 3 roky da vojdzem, da upoznám ľudzu z Airsoft sveta i da še počnem sa s tým zanímať. Takže som odlúčil, že ja probujem pomohnúť. Je veľa klincov, ktorí by chceli a neznajú kde i jak. I veď z aprílu nás pozaverali doma, neišiel som na robotu. Počím som ja planíral toto, co som znímal v aprílu, znímať až teraz v septembru, oktobru. Medzi tým mal som času i tam som vyrúcel 4-5 epizódy. I veď, ak všetko vracelo nazad do normály, prestal som znímať. Ľúbil bym znímať akciu, znači znímať počas samej borby, ale tu zaš treba 3 kamery, treba dosť uložiť a Airsoft nijak nemôže byť isplativý okrem prejk nejakých YouTube-ov i sponzorov, ale to ešte daleko. Či dúmaš i nadalej znímať to typ epizódy, čo si jak si hovoril, i jaký koncept dúmaš napraviť, či ďalej ostaneš, spomnúšiš, že bys ľúbil vonka, ale že to treba financie, hej. Dúmam, že bude ešte videa. Nefokusil som to, že musím periodično vyrocovať, nie som raz týždňovo, raz mešačno, keď mám ideju i keď mám času a mám ideju, da skýlo scenárie už napísané. Ja svašta by mal, recenzii terénov, recenzii samých replikoch, rozfárka s druhýma baviačami, sami znímky zo zdajakých susretoch, jak pojzot baviť tam celý deň i napraviť 6 minútovú retrospektívu, což slučovalo toho dňa na terénu. Takže budze, ale nemôžem obecať, kedy i co. A co dúmaš generálno o YouTube-u? O tých nových YouTuberoch, nové zanímanie, nový fach YouTuber i vlogy, toto všetko. Či si to má smysla, či dúmaš, že je z preveľa materiálu, či dúmaš, že možno ísť kvalitetný znímky. Dúmania mi dosť podzidlený. Ak perš, dosť som ohorčený na YouTube. Počom stvorili monopol, čo sa dotýka video streamingu. Bar spočali spamovať s reklamami i bar sú dosane z druhého boku. To dobre, bo ajde i autore tam zarobia dajaký dinar. Z trecoho boku u Srbii najmenej autore zarabiajú, baš preto, že jaký šik má algoritm. Tá klik u Nemecky i u Ameriky veľa drahší, jak u Srbii. Takže i to tí ľudia, co postavajú svoje klipy, slabo zarabiajú z YouTube. I generálno u nás, dúmam, že ešte od 90-tych i tota ideja o tým, že byš ti treba platiť zdáco, že byš patrov neistnuje. Hej, že mi naučili nažal prežili také časy, že pirateria. Jest teraz, jest dosť keľých kvalitetných YouTuberov, co provádzim, neviazané z Airsoft. I oni tam majú svoje, teraz to, no tak som na všetko chcel povedať. Patreon, môže predplaciť tam pár dolári mešačno, alebo 10-15 dolári mešačno, ale hej, my taký takú za nás mentalitu, že čom da placím, keď je bezplatno. Hej. Čom bym kúpil bavisko, keď môžeš sňať piráta. Tak. Ale dúmam, že zažije to u nás. Je zda jedných youtuberov našich, co stvarno napravili osbiľný penieš. Proboval som patriť ich videa. Nie za mne to, môže mu to dať, to rozumie, my už starí. Ale očihľadno, že môž z toho napraviť biznis, potom že stôjdu sponzore. Keď už máte veľký auditorium, ktorý vás provádzi, všetko nejaký sponzor dá co. A počal ty, to som si šiel chcel pýtať, dôvam, ty po serbsky znímaš to ty epizódy, či si môžu z malú plánu dá co po anglicky zňať? Nie tak dobre stojím s anglickým, že by mohol po anglicky. Po serbsky, že väčšia publika. Hej. A po anglickým je zveľa. Kto chce, tá, yes. I Rusi majú mocnú Airsoft YouTube scénu,
i da skelje tu z Evropi, z Austrije, z Holandije. Takže dumam, že nie, že ostanem na serbskim, hoć so s tým sebe bar drastično zmenšujem publiku, ale ľahčejšie mi tak, že bar som napravil za ľudzo z toho podnevľa, ktorí sú počas, zase uvidím, da kedy môže byť, že premení koncept kanálu, ale za teraz tak. Hoď som svesný, že z toho vec nebude nejaký zarobok i slabo to bude provádzené, ale však. A teraz povedz, že vám jakšie volá YouTube kanál, o čím si v súčnosti najzacikavíš v slucháčoch i patračoch? Volá sa Malý Rus Airsoft. O čím si na počátku znímal? A baš tak, znači, nebolo nič na terénu znímané u mojej chyži. Som tolkoval, co kúpiť za to prémy, kde nájsť to prému, kde co kúpiť, veď nejaké osnovné pravidla. Tu som sa trudoval so s jednými ešte z Beogradu, Vedran a SF. U istý čas sme znímali. I ja rušil baš od samého počiatku, on rušil objašňovať stroho pravidla. Tá som sa veď zozničil, že by ja neznímal záš isté, a on to bardzo dobre porobil, tá usúštine veď som v ostatním klipu. Len položil, napravil jeho playlistu i kde som ľudzov usmeril, že každý, kto chce še počas baviť s airsoftom, treba by naučiť pravidla. Aj tých iskusných starých bagáčov nejšie pocete, ale daj dnes zabudú, že treba prijaviť, že si potrafený, keď se kuľko potrafil to. Aha, dobre. A tot, sa som, teraz mi spadlo na rozum, či možno kus nepredložíš za sportský bavisko Jaša Bachov, že by še rusnáci medzi sobnou. Ale môže, kresturci proti kucúrcom. Aha, dobre. I teraz toto pýtanie, však keď ideš na nejaký taký štreľanie, že či bolí, keď sa potrafí metka, kuľka. Jakže masnica povie po rusky. Nemôžem čo zdohnúť. Zbelavej si skoro. Podliv. A nie podliv, to po serbsky. Nemôžem čo zdohnúť. Či bolí, bolí. Postoja tu regulatívy, ktorí odredzujú, že ktorý pušky, to je ktorý repliky, jak mocno šmu i štreľovať z kuľku, ich maximálna moc. Keď by še všetci pritrimovali toho, to by bolo dobre. I nožče, normálna zaštitná oprema, ktorá zmenšuje mohučnosť za povredu, ale vše bude. Da jedna fleka ostane posle každého stretnúca. Problém, keď dá kto nakrúci pušku barže, jak co šme, prek dozvolenej hranici, a trebalo by skorej každého stretnúť sa daše mera, každá puška, i daše ju označí, že je vymeraná, i za toto stretnúť sa ona še môže hasnovať. Medzi tým také také tréningy, alebo menšie stretnúť sa to še nerobí, na poverenie še ide. I veď vše je zdajaký, co ju na frizíra, je veď nás vyšára tam všetky. A ktorý, že cože najbaržej bolí, keď potrafia okrem intimných časov? Harst. Tu dzecenka skora. Tu nemá cevo obšia zaštitu? A mám jakýž rukavici, ale trebalo, je lepší, ktorí majú protektory z vonkašnej časti, ščica i palci, i ruku. Medzi tým ja mám jakýž idem cenky rukavici i tu bar zbolí. A co, že znam, ešte čolo, i lokec, tu dzecenka skora i takoj kost. Tu bolí. Hej, keľo minimum baviačoch môžu baviť? Jeden na jeden? Môže. Hej, niet pravidla? Niet pravidla, ani minimum, ani maximum. Sama mapa odredzuje maximálne i minimálne číslo baviačoch. Tam, kde my bavíme u veterníku, povedzme 6 na 6 nejaký minimum, a maximum, že 8 na 8. 16. A môže už dať, bolo nás i prek 20, neviem, da kus húžova. Veď že už točno še zna, keľu ľudze, ktorí bok treba da pokrývajú, i veď vše ostanú da skeľme, ktorí neznajú, kuda se podeti. A jaký, to tam si spomínal na počátku rozvárky, že jaký že je scenária alebo pravidla, jaký najčastejší pravidla teraz, lebo zadatky, ktoré ty musíš porobiť, najčastejší? Tu veterníku, co bavíme, je 9 zastávky, ktorý na počátku
partiji neutralni. Uh-huh. Oni na jednim boku su željeni, na jednim červeni, tak smo i podzeljeni do timu, željeni i červeni. I cilj na co veće mjesto postaviti svoju zastavku gore. Baviše 15 minuti jedna partija, na koncu 15. minuti, kto ma veće ih zavžati, tot pobil. Uh-huh. Eves tu ište je, že či, kad da to potrafeni, či še vraca do bazi, ta čeka da je određeni čas. Uh-huh. Či je medik, či šitski sme medikove, každe každoga može ožiti. To zaviši už, jak še porazime skori same ist. To ti zastavki, jak da kedy Quake trojka, kad bola, hej? Kto bavil? Ja bavil, ja cožka, mne to bolo im same štreljanie. Hej, bolo zastavky, bolo, že še každe má svoju zastavku, jest, ty bereš i musíš odnes do svojej. A na milstvim scenarijoch tam je zozbilejši, ne znam, postavit zminovacač tam i tam, mm-hmm. Abo, ne znam, teraz baš co organizujem. Jako scenarija z nejakej vojnej operácii. Hej, jest. Evo, co sam bol na ostatnji, tam isto bolo zastavki še za osvaja. Ali, kad osvojiš zastavku, upišeš na keljo godin še ju osvojil. Uh-huh. I već kad ju oni premenja, oni zaž upišu na keljo godin, oni osvojili. I već na koncu zdava ukupni čas i to dluže trimal veci zastavki. No dobro, teraz kad sme pri vojski, služal si vojsku? Nie, mi perša generacija, co ne služila vojsku. I jaké máš dumanie o tým, či dumaš, že potrebné, že by še znova uvedlo obovязne služenie vojnoho roku, či nie? Ja bar chcel pojsť do vojsky i cahalo me to, medzi tým, vec, jak nám utarhali, že my nemusíme. Takže dobrovoľno som nikde nepošol. Mm, ochvádzal še. Bolo mi takú stracenie času. Potom, co som čul od tých pár roky starších pajtašov, že stvarno stracenie času. To, co služali počas jedna, alebo i daco kasnejše, že to fini dožiť závec, už je ty, ja som také, dosť to žalostné bolo ich pripovedky z vojsky, taj mne vec, ja som tedy zmiešali dom, že na 6 mešací mohlo dobrovoľno, dobrodzečne. Teraz až na 3, nie? Nie znam, ale tedy, i vec mi bolo také, zakončil som štredňu, upísal som fakultet, zakončil som fakultet, i ko, co teraz, da idem do vojsky 6 mešací, a volím počas robiť. I nie, nikde som nebol. A da obovязne, to by mi šol do redovnej, nie šol do civilnej. Mm-hmm. To... Dobre. A keďže som na to zabol, ešte mi zdohadne, ale tu 30 minúty materiálu mám, že dosť. A nie znam, mám, že ne. Live napíš, že co sme zabuli. Dobre, to je to. Ďakujem. Ďakujem ja tebe.